Ahojte, tentokrát sa nám na test dostal nový model Citroenu C3. Poďme sa na ňo bližšie pozrieť. Novinka od Citroenu je primárne zameraná na mladú generáciu, čoho dôkazujeme aj moderný dizajn a veľký výber farieb aj v kombinácii. Na výber máte spomedzi 10 farieb a kombinovať ich môžete s tromi farbami strechy. U nových modelových rád od Citroenu sme zvyknutí na rôzne plastové doplnky karosérie. Nevyhla sa tomu ani nová C3. Plňa úlohu jak funkčnú, tak aj estetickú. Súčasťou našej výbavy je aj nádherné panoramatické okno, ktoré zaberá takmer celú strechu. Interiér je kombináciou dvoch farieb. V tomto prípade tu máme bežovú látku s čiernym tvrdým plastom. Ovládanie je takmer celé dotykové, čo nehodnotím kladne, pretože vyzerá to síce efektne, ale účelové to nie je. Pochváliť musím matný displej, ktorý nie je tak náchylný na otlačky a zabraňuje odleskom. Špecialitou tohto modelu je vstávaná kamera Connect HitCam, ktorá sa nachádza pred spätným zrkadlom. Je primárne určená na nahrávanie v prípade nehody. Počas jazdy môžete jedným stlačením tlačidla zachytiť fotku alebo podržaním krátke video. Na rozdiel od externých kamier, ktoré sa dokupujú, táto kamera nedokáže nahrávať súvislý záznam. S kamerou sa spojíte pomocou smartfónu a konkrétne aplikáciou Connected Cam. Tu sa všetky videozáznamy aj obrázky nachádzajú, môžete si ich stiahnuť a prezerať. Aplikácia tiež umožňuje nájsť poslednú polohu auta. Citroen C3 ako auto pre mladých sa nám veľmi páčilo. Auto je hravé a výkonné, avšak zamrzí vyššia spotreba, ktorá je umocnená tým, že auto je vyberavé a papa len 100-oktánový benzín. Počas testovania sme dosiahli priemernú spotrebu 7 litrov na 100 km a z toho 40% tvorili diaľnice. Pri danej spotrebe je dojazd auta okolo 550 km, čo nie je veľa. Navyše potreba 100-oktánového benzínu navýši po finančnej stránke spotrebu o ďalší liter.